Čaujte, chat. Čekaj, tu je Burger Shot. Prosím? To je čo? Dobrý. Neočujem vás, pán policajt. Zdravíčko, zdravíčko, pardon. Jako dneska? A to už zase, kam pak specháme? Viete čo, žena mi rodí na bowlingu. Žena vám rodí? Mm. Mm. A to nechcete vysnúť, že? To by som bol nerád. No tak jedem, policajní doprovod, jedem. Do piče, povedal som mu, že mi rodí žena na bowlingu, takže Charlotte rýchlo otehotní. Zdrhol som mu asi. On ma zase chytil, čo ti jebe, ale nerozumiem, čo robí. Krávo, ty vole. A veď čo robí? Čo robí? To úplne byl policajní doprovod. No ale tak čo sa deje? Víš tak akože... Ale však... Driving, ujdeničko, p***viny. Čo? Ale však veď si mal... Ty říkal, že vám rodí žena, ja, že vám no však, doprovod. No však, áno, veď som tam išiel. Ale ja no, som sa stratil, ja tam idem prvý... Ne. Ale ja tam idem prvýkrát. No tak a práve tak funguje policajný doprovod? Ne. Nikdy som nemal no, policajný doprovod. Jak aby? No tak ale vy by ste mali ísť prvý, ne? No, mne, no, ale to sa blbie dělá, když ujdete. Ale tak ste ma našli, ne? No, našel, no. Doklady predpokladám, ne? No, nejaké střelné zbraní. Máte u sebe? Áno, mám u seba nôž, aj pištol MK2 registrovanú na moje meno. Budete mne strieľať nebo bodať? Keby to chce spraviť, tak to už dávno, ne? Nebudem vás strieľať ani bodať, nebojte sa. Tak to tak aj zostane. Sestrenica vám narodí? Ne. Ste zdraví? Ne. Nemám, už máte moje doklady, už vám nebudem utekať teraz. Hej. Že priznávate, že ste utíkali, no? Ne, ja som len silnejšie dupol na plyn, lebo ja nemám cit v nohe. Ja nejsom moc dobrý šofer vo veľkých rýchlostiach, preto ja toto som ani neviem vlastne, prečo som to spravil. Upravde. To mne napísal vás. Tak vám poviem. Poradku. Hej, kamuš sa zabavil na tom, že som vás chytil znovať, když som to říkal do vysáčky? Či jak? Nekomentujem. Počúvaj, a čo išli robiť s tým Oakley, ten policajt a Oakley? Oni išli, oni stojí za tým obchodem. Stojí tam proste kuličce, ty vole. Bohu ví, co tam ďalej. A prečo stojí za obchodom? Viem, si ho chce Oakley třeba něco. Krá, ty vole, si ho tam odpraví, vole, tak ho neznám. Čaká, tak videli sme, že tam išli dva a tak keď sa vrátí jeden. Ano. Dúfajme, že ten tmavší. Nebo žlutý mikině. Čau. To dobré, však odjď už, satán. On tam stál ne na tom rohu, tak já jsem za ním přišel, že dobré, šéfe, nechcete koupit nějaký drogy? A on že, jaký drogy? A že, no kokain, heroin a tak. A on že, fakt? A že no. Tak jsme šli za roh a vidím tu vestu, ne? Říkám, tak to je p***. No, a teď jsme šli za roh, ne? A mu říkám, fakt to chceš? A on, jo, já nejsem policajt, já jsem si to koupil na Amazonu, protože to je fejkový. Jaj, to do p***e, Mowgli, je. Můžeš zastavit ve prostřed cesty? Však ale ja počkaj, ty si do mňa tak n***bal, že dojdem až k pekli, kamarád. Víš, čo sa mňa držia si odstup? Ty tam máš brzdy jak na formuli, proste. Krisa, Krisa, Krisa. Raz, dva, tři. Hned vedle... No poď! No? A? Ja. Tak. Ča, no a čo teraz ideme robiť? Nejdem sa už byť, už sa mi nechce. Jau, keď som chrbtom otočený, ty potkan! No a co? Au, k***a. Už dosť, už sa nechcem byť, chápeš, už sa nechcem byť. Jo, ja taky ne. No tak, do p***a. Ty prasiak, p***ny. Se poď! Čo sa tu deje? Ty krávo, ty vole, ty s rodiny umíš trpiť, ty vole. Ne! To bolo tiež. A co to je? No, a už sa ukľudníme. No. Dobre, už kľud. Klasik. Čo sa tu deje, k***a? Ja sa kvasiňu ten kamion. Jedeš, že 170 a zadupneš br... Ty k***a, jak si uletiel, čo ti jebe? Jak Superman pojebaný. Ty si je fuck. A to je trojliter? To je trojliter, áno. Trojliter diesel, 12 valec. Co to znamená trojliter? Netuším vôbec. Ja také trojgalón. Ja som slyšel od Čarnýho. Trojgalón. Ale si na tom všichni, ty vole, takhle. Hopla.
To jsem nechcel. No halo. OK. Halo, OK, si pohodě. Počúvaj, normálně jebli kamionista do teba najebal zo šupy. Kdo? Kamionista v tom kamioně. Tam letím. Počúvaj, veš, kde ťa nechám? Kamarád tomu ver, já ťa nechám tuto. To je to uličke mexické poje. Ne, ne, no, já jsem ještě, ne, já jsem obyčený v tom. Ne, já jsem... Ej, hermanos, hermanos, pendejos! No vystupuj a utěkaj o život. Jerry? Čo, můj zlatý? Pomáhal jsem u nehody. A byli to prodejci z toho z Benefaktoru. Aha. Já jsem dostal kartičku s 15% slevou, takže jsem vyhrál, ale žena je na mě nasraná, že jsem vlastně prohrál. A nasraná je začo? Nevím, že jsem se jí neozýval asi. Tak ještě, že se o tom bavíme, keď je, že 20 cm od nás. Já vím. Já vás slyším, ano, retardí. Co? Kam ma berie, tak jo, prosím vás. Počkej na hodu, poschodej. A kudy, kudy? Po tady někam, jo, jo, jo. Počkej, kam? Charlie. Ano. Co to k***víš? Co? Proč ma máš v náručí? Jsem si tě chtěl potěškat. Ale co se týká zlata, šperko, tak to je všecko... Do p***. Jsi v pohodě? Ještě... Charlie? Ještě... Charlie? No. Tyže sa šmykol? Jo. A kde je Ryan? Adam sa neutopil. No on sa išiel osprchovať, ale... Akože my sme ešte všetci naraz. Neže akože spolu do jednej sprchy, chápeš, ale... Ja, len aby. A aj keby tak čo, máš niečo proti tomu? Ja maximálne nič. No tak... Ešte aby. Čo sa jeba pýtam? Počúvaj do p***, ty najmenej s nami robíš a máš najviac peňazí a najluxusnejšie auto, jak je to možné k***? Kasín. Lebo som vyhral v kasíne na začiatku bomby a potom som už iba kšeftoval. Ja vykúcham. Ale teraz mám v pláne už viac pracovať v pánšope, keď mám auto. Jaj? Ach je. No, ale, okay. Ale ja ti dám Porsche a budeš mi aké auto, vole. Keby niečo pripaviť, chcem to je smeť. Nothing. Ne, to ale bude. Kde, Taký desinka? Další vec hnusná. Desinka doma, let's go. Desinka, let's go. A 10, dobre. To už áno. No jo, pekne, pekne. O polku, viac, že si do toho dal. Aspoň niekomu sa darí. Paráda. Papáče, dobrú noc.